Aj, ona máš ty rodinu. Jasný doklad toho, že sedem je aj edukatívna relácia, lebo ja potom, čo som si prečítal toto, som si pozrel nejaké zábery a ja som doteraz miloval foie gras. No. Raz za rok som si to tak dovolil dať, ale rozhodol som sa, že tí teda majú pravdu tí ochrancovia, lebo asi to už nebudem robiť, nebudem to jesť už, no. Lebo videl som naozaj to. Tak ty si zbavili, Miško. To je hrozné, nie, no to je hrozné. Ja akože, keby som nemal rád zvieratá, tak bol by som aj vegetarián, ale... Ale naozaj, ak chcú, mám taký nápad ja, že ak chcú naozaj v reštaurácii servírovať ešte naďalej foie gras, tak ten čašník by prišiel za tým zákazníkom a povedal, chcete si dať foie gras, OK, ale potom si ešte musíte dať dezert foie gras. Pýtate sa, aký je to dezert foie gras? No to je taký, že vám donesieme ešte 5-6 chodov a vám to načgáme do gágora. Áno. Aj teraz si ma Milo prekvapil, Mišo. Nie, ale je to... Nie, no. Ja myslím, že sme príliš utlocitní k tým zvieratkám, pretože treba chrániť prírodu, treba chrániť divú zver, s tou my nemáme nič spoločné, za to nijako sme není zodpovední, preto by sme ich mali ochraňovať. Ale husy vznikli len pre naše potešenie, pre z našej vôle. A pokiaľ z toho tvora je foie gras za utrpenie toho tvora, ja si, akože za foie gras, za 20 deka foie gras by som vymanil dvoch vegánov kedykoľvek. Čiže kľudne nech si hus trošku trpí práve kvôli tomu. Práve si ťa zaradili do takého zoznamu, čo majú vegáni. Vieš, my ako... ale tuto kvôli právam zvierat zabúdame na práva ľudské, ktoré sú pre mňa osobne dôležitejšie, tie moje ľudské. A ja by som si chcel nechať právo vykašľať sa na droždie a jesť foie gras. Už ťa naháňala hus niekedy? Áno.